pôsobí ako odborný asistent na fitke a špecializuje sa najmä na mobilné technológie. Ešte ako študent si založil vlastnú spoločnosť, ktorá sa venovala vývoju softwareových riešení na mieru. Dnes sa viac venuje témam okolo IoT a prepojených automatizovaných vozidiel. Dalo by sa o ňom rozprávať ešte veľa, ale snájdam niečo o sebe prezradí aj sám. Dnešným hostom Fitcastu je Marek Galinsky. Marek, ahoj. Ahoj. Ako sa tu cítiš? Veľmi dobre sa tu cítim, teším sa z tohoto. Ja sa teším, že sa tešíš. Marek, ty máš naozaj, že širokú škálu zamerania s tebou by sa dalo baviť o množstve vecí do hĺbky. A možno na nejakých ďalších dieloch, ale teraz, aby sme sa zamerali na jednu tému, tak by sme sa do hĺbky pozreli práve na tie mobilné technológie. Vedel by si na začiatku zhodnotiť, aký je súčasný stav tých technológií a prípadne, kam sa vieme do budúcna posunúť? tak súčasný stav asi tak nejak viac menej všetci poznáme, že používame dnes smartfóny všetci a pripojenie k internetu máme stále viac menej všetci. A na Slovensku, keď sa pohybujeme, tak väčšinou sme buď na nejakej 4G sieti alebo v mestách a na nejakých hlavných dopravných ťahoch, povedzme, že v 5G sieti. Občas niekde v lese alebo na horách nám to padne do nejakých tých nižších G, ale to už je skôr také výnimočné. No a samozrejme, keď sa 5G už považuje za taký bežný štandard, ktorý bežne používame každý deň, tak ten výskumný svet už začína silno hovoriť o 6G. A videl som už v niektorých dokumentoch Európskej únie aj nejaké vízie smerom k 7G, tak sám som zvedavý, že... A čo, čo si predstavuješ máme pod tou 7G? Ja, ja si pod 7G radšej zatiaľ nepredstavujem nič. Zatiaľ sa pozerám na to, že čo vlastne bude tá šiesta generácia mobilných sietí. A ono, to je tam sa na to dá pozrieť z viacerých, z viacerých úhlov, pretože jasné, akože pravdepodobne tá vec bude opäť to, ako pri všetkých predchádzajúcich generáciách, že pôjdeme do vyšších frekvencií, vďaka čomu pôjdeme do nejakých vyšších prenosových rýchlostí, je tam nejaký nepriamy súvis medzi tým a chceme ísť určite znova do ešte nejakých nižších latencií, čiže aby to spojenie bolo ešte stabilnejšie a s menším oneskorením, tak povediac v úplnom reálnom čase. Ale je tam tých technológií, ktoré tam prídu nových viacej. Len a... je dnes ťažké povedať, že čo je 5G ešte nejaké a kde už asi bude začínať to nejaké 6G alebo niečo ďalšie. A vedel by si povedať možno aj, že čo stojí v ceste tomu 6G, že na čom to momentálne alebo na čo to čaká teraz? Ja si myslím, že momentálne mu stojí v ceste najmä to, že asi ho nikto zatiaľ tak nejak reálne nepotrebuje a nevie, čo by od neho mal očakávať. Ešte sme nevyužili naplno ani ten potenciál. Ke keď si povieme, že čo nám všetko slubovalo 5G a čo sme všetko očakávali, že 5G siete prinesú, tak ešte ten potenciál nevyužívame ani na 20%, by som povedal. Takže z môjho pohľadu je preto trošku také zvláštne baviť sa teraz o tom, že čo nám prinesú 6G siete, mm -hmm. keď ešte aj tie 5G používame iba, iba tak v plienkach. Ja som čítala tvoj článok ešte myslím, že z júla 2023 alebo tak nejak a ty si tam teda hovoril o tých privátnych 5G sieťach a že sú budúcnosť, aj keď na Slovensku to ešte úplne tak možno nefunguje, možno je to už rozbehnuté v zahraničí, od toho júla sa už niečo zmenilo alebo teda sú krajiny, kde už sa to naplno využíva? Sú krajiny, kde sa privátne 5G siete využívajú viac ako na Slovensku. Na Slovensku zatiaľ sú asi len nejaké experimentálne inštalácie. Jednu máme napríklad aj my tuto u nás na Fides.T.U. Náš labak je v podstate privátna 5G sieť, ktorú sme si postavili. Viem, že podobnú, podobnú univerzitnú privátnu 5G sieť majú aj na Technickej univerzite v Košiciach. Ale podľa informácií, ktoré mám, tak na Slovensku zatiaľ nikto neprevádzkuje privátnu 5G sieť nejak akože komerčne, produkčne, takže by si ju nasadil v rámci svojej firmy, v rámci svojho nejakého výrobného areálu alebo niečoho. A čím to podľa teba je? O... Buď ešte ju stále nikto nepotrebuje, alebo ešte niektoré firmy neprišli na to, že prečo by ju mali potrebovať, alebo prečo by ju mali chcieť. Sú tam, sú tam určité prínosy, ktoré tá privátna 5G sieť vie priniesť. Keď sa bavíme o nejakej inteligentnej továrni, nejakej továrni s najnovšími technológiami, tak keď tie technológie všetky v nej chceme nejak prepájať, tak prepojiť ich pomocou privátnej 5G siete má množstvo technologických výhod oproti tomu, keby sme ich len pripojili na Wi-Fi napríklad. Mm -hmm. Ale samozrejme aj tie náklady sú vyššie a aj tá náročnosť nastaviť takúto infraštruktúru a prevádzkovať ju je vyššia. Čiže ešte, ešte asi sa nestretla, nestretla ponuka s dopytom. A ktoré odvetvia si myslí, že by ste tak prvé mohli uvedomiť, že ju tak najviac mohli využívať? Na Slovensku to asi bude naozaj nejaký smart manufacturing, lebo sme krajina, kde sa veľa vyrába. Máme veľa výrobných hal, ktoré sú naozaj moderné výrobné haly. A tie privátne 5G siete by mali zmysel aj kade kde inde, v nejakých korporátoch, v nejakých školách, nemocniciach a tak ďalej, ale to je na Slovensku asi ešte hudba ďalekej budúcnosti. Takže myslím si, že ten, ten výrobný sektor, tie nejaké smart továrne budú asi prvá, prvý taký nejaký väčší používateľ privátnych 5G sietí, keď k tomu príde. A myslíš si, že do budúcna by sa to vedelo až tak rozšíriť, že aj každá domácnosť alebo možno nejaké susedstvo z hľuk domácnosti by mali vlastné siete? Myslím si, že toto nedáva zmysel, v zmysle, že nikto to asi nepotrebuje, ako naozaj nemáme dôvod doma si prevádzkovať privátnu 5G sieť. A má to ešte jeden dôvod, prečo asi do domácich 5G sieťí nepôjdeme, že kým tá klasická Wi-Fi, na ktorú používame, funguje v tzv. nelicencovanom pásme, to znamená, každý si môžeme kúpiť doma Wi-Fi router a, a svietiť si ním na tých 2,4 GHz alebo 5 GHz, ako chceme, s nejakým určitým výkonom samozrejme, a tak ak sa bavíme o mobilných sieťach, aj o privátnych 5G sieťach, tak sme v licencovanom pásme, to znamená, že svietime na nejakých frekvenciách, kde potrebujeme súhlas buď nejakého operátora, ktorý má tie frekvencie pridelené, alebo priamo telekomunikačného úradu, ak by sme chceli, aby ich pridelili nám. Takže nemyslím si, že domácnosti sú, sú tí používateľia, alebo ten prípad, kde by sme chceli nasadzovať privátne na 5G siete. Uh -huh. A keby si teda spoločnosti chceli zriadiť, tak čo všetko ešte okrem takýchto povolení, nazvime to je potrebné? No, je potrebné, keď už teda by mali to povolenie a chceli by si to stavať sami, lebo myslím si, že prvý prírodzený krok bude, že toto bude služba, ktorú budú dodávať nejakí mobilní operátori mm. alebo nejakí technologickí dodávateľi a tým firmám, že asi málo kto si to bude stavať sám, tak v podstate na to, aby ste potrebovali, ja to môžem ilustrovať na príklade tej našej privátnej 5G, že my sme potrebovali nejaké vybavenie tej rádiovej vrstvy, to znamená nejaký ten baseband rádia a tak ďalej, v čom nám mimoriadne pomáha spoločnosť Ericsson Slovakia. A samotný core tej siete, či je to jadro tej siete, kde máte databázu používateľov, konfiguráciu siete a tak ďalej, to viete rozbehať naozaj na maličkom počítači, to viete rozbehať na nejakom nucku za, za, za pár sto eur. Ale ten najväčší problém alebo najväčší challenge, ktorý v tomto je, je, že potrebujete vedomosti, potrebujete to know-how. Kým Wi-Fi router naozaj kúpim v krabici a cez nejaké webové klikatko ho nakonfigurujem dneska za 30 sekúnd, tak rozbehať mobilnú sieť vôbec nie je akože úloha na 30 sekúnd. Kým nerozumiete tej architektúre tej siete, kým nerozumiete tým komunikačným protokolom, tým jednotlivým komponentom tej architektúry, tak to nemáte šancu dať dokopy. A samozrejme, v mobilnej sieti máme nejaké komponenty, ktoré napríklad pri Wi-Fi -ne nemáme. Že v mobilnej sieti štandardne autentifikujeme zariadenia pomocou nejakej SIM karty, takže už aj keď si postavíte tú privátnu 5G sieť, tak ešte potrebujete kopu takej drobnej bižutérie, že nakúpiť si SIM karty, ktoré si viete naflešovať, nakúpiť si nejakú čítačku SIM kariet a pochopiť, že čo to vlastne znamená zaregistrovať SIM kartu do nejakej databázy používateľov. A je tam potom ešte kopa nejakých ďalších, ďalších drobností alebo drobných prekážok, ktoré vám stoja v ceste, kým to rozbeháte. A keď máte človeka, ako nám mimoriadne teda pomáha Euro Eliáš z Outu Networks, ktorý tomu rozumie a má tieto skúsenosti, hlavne s týmito open sourceovými technológiami, tak je to obrovský aset. Keby sme to mali aj my začať úplne že od piky, že by sme to stávali na zelenej lúke, tak sa bojím, že s niektorými vecami sa trápime do dnes a doteraz by sme, by sme nemali všetko rozbehané. Takže určite, určite tá technológia sa dá nakúpiť a možno, že už ani není až taká drahá, ale tie vedomosti a znalosti v tej oblasti sú to, čo je tá, tá, vec, ktorá rozhodne o tom, že či sa vám to podarí rozbehať alebo nepodarí. ale no, tak vy ste sa zoskladali dobrý tým, zvládli ste to aj teda aj možno s nejakou externou pomocou. v tomto 5G labe, aký výskum tam vlastne prebieha, alebo čo všetko sa tam deje a aká skupinka ľudí ste sa tam zozbierali? Zozbierali sme sa tam úplne super skupinka ľudí, z toho sa ja najviac osobne teším, že, že stál som pri zrode nejakého laboratória, do ktorého je radosť každé ráno chodiť. A teda verím tomu, že aj ostatní kolegovia tam chodia s radosťou. Ak nie, tak sa tak aspoň tvária. A tá externá pomoc je naozaj tiež veľmi kľúčová ale nefunguje na nejakom formálnom princípe, že teraz by sme niekomu písali nejaký mail s nejakou požiadavkou alebo niečo, ale naozaj, že akože títo ľudia, ktorí nám zvonka pomáhajú, tak si tam chodia s nami sadnúť, konfigurujú s nami, debagujú s nami, vysvetľujú nám a prechádzame si spolu, že čo chceme. No a čomu, čo, čo je v podstate také nejaké primárne určenie, keď si sa pýtala na ten výskum, tak... Taká, taká, nosná téma pre nás sa skrýva pod takou skratkou, že URLLC, že Ultra Reliable Low Latency Communication, čiže mimoriadne spolahlivá komunikácia s veľmi nízkou latenciou. A čo si vieme predstaviť napríklad na scenári kooperatívneho riadenia nejakých autonómnych vozidiel. Že my keď chceme, aby 10 autíčok bolo riadených kooperatívne a išli proste ako keby vo vláčiku v nejakých tesných vzdialenostiach, čím teoreticky zvýšime priepustnosť cesty, diálnice, križovatky, čohokoľvek, tak pre nás je mimoriadne dôležité, aby tá latencia, to oneskorenie v tej sieti bolo veľmi nízke a zároveň veľmi stabilné. Nesmie nám to lietať. Čiže kým v bežnej pri bežnom používaní apiek, ktoré používame v telefóne, Bežne máme tu latenciu okolo 40-50 milisekúnd dnes v tých mobilných sieťach a keď to občas vyletí na 100, tak si to väčšinou ani nevšimneme, kým to nie je nejaké dlhodobe. Tak pri tom výskume, na ktorý sa zameriavame my, je taká ideálna predstava približiť sa k tomu svetému grálu v 5G, ktorý je 1 milisekunda, ktorý nie je úplne realistický ani v našich podmienkach. Ale ak by sme sa napríklad dostali na stabilnú latenciu pod 10 milisekúnd, tak budeme akože veľmi spokojní. A na aké latencii ste teraz? Uh, to sa líši od aktuálnej konfigurácie v sieti, takže nemá asi teraz zmysel hovoriť uh, o nejakých latenciách. Uh, občas sme pod tými 10 milisekundami, občas sme nad nimi. Uh, skúšame naozaj rôzne konfigurácie rády a rôzne konfigurácie uh, jednotlivých komponentov a záleží to samozrejme aj o to, že v akom ste v frekvenčnom pásme a s akým zariadením sa, sa tam pripájate. A vieš aj povedať ešte nejaké možno projekty v praxi konkrétne, že ktorým sa venujete? No, ak by som mal ísť ďalej od tých aplikácií, ktoré sú väčšinou teda v našom labaku zamerané na tie prepojené autíčka, kde tú nízku latenciu naozaj výrazne potrebujeme, tak tým, že celý core, celé to jadro našej siete je postavené na open source technológiách, tak chceme to využívať aj v rámci výužby. Čiže robíme to tak trošku aj s s tým zretelom, že sme univerzita, vzdelávame študentov a chceme, aby študenti budúcich ročníkov predmetov nejakých mobilných technológií alebo bezdrotových sietí si mohli naozaj ošahať nejakú maličku privátnu 5G sieť alebo postaviť si v našom labaku svoju nejakú inštanciu privátnej 5G siete. A keďže tu máme skupinku výskumnú, ktorá sa venuje kybernetickej bezpečnosti a to je akože veľká téma, ktorá je dnes veľká téma v každej doméne tak chceme, aby naša 5G sieť slúžila aj ako nejaký testbed, alebo ten, ten labak, aby slúžil ako nejaký testbed aj pre úlohy súvisiace s kybernetickou bezpečnosťou 5G sieti. Tam uh, jedna z takých, takých vecí, na ktorých pracujeme momentálne s našimi diplomantmi, je niečo, čo my voláme, že network in a box. Čiže v podstate sieť, ktorú človek postaví na nejakom malom pc s nejakým malým softverovo definovaným rádiom za pár minút z nejakého dokeru, Mm -hmm. útočník alebo nejaký študent, ktorý sa chce venovať tú sieť, môže na ňu útočiť, môže sa ju snažiť nejakým spôsobom zlikvidovať, zničiť, poškodiť. A keď si to aj rozbijete úplne na kocky, tak to proste celé ako keby hodíte do koša a vybildujete si to na tom hardveri na novo z toho istého do krimiču a stojí vám tá sieť na novo nepoškodená. Čiže je to, je to pre nás taká príležitosť, aj pre našich študentov, o, postaviť si prostredie, ktoré môžem zničiť, lebo viem, že si ho postavím na novo. Čo asi s produkčnou mobilnou sieťou operátora, no nepotešil by sa, keby ste na ňu útočili. Asi nie. A pre takých bežných užívateľov, keď už hovoríme o tých rizikách, tak siete mobilné môžu priniesť aj nejaké riziká so sebou pre takého teda bežného používateľa? Tam asi neovplyvní nič o to, že v akom sme gečku tých mobilných mm -hmm. sietí. Čiže ak akceptujeme rizika, ktoré máme dnes v rámci nejakej LTE siete, Uh, tak pri 5G a pri 6G asi budú pre nás úplne rovnaké. Uh, Možno keď tak potom to 7G, hej? Teoreticky. Uh, to, čo, to, čo môže byť také nejaké nové riziko, na ktoré používateľe nemusia byť zvyknutí, je to, že keď sa začneme baviť o tom, že ten internet vecí, to IoT, začína byť všade okolo nás prítomné a začíname mať doma stále viacej nejakých smart zariadení, a bavíme sa o tom, že auta budú neustále pripojené a že chladnička je pripojená a žiarovky sú pripojené a neviem čo všetko, tak všetko, čo má konektivitu, tak je teoreticky nejakým možným potenciálnym cieľom útoku. Čiže na to si musíme zvyknúť, že kedysi nám hacker mohol zavírovať náš Windowsový počítač maximálne a dneska nám môže teoreticky zhodiť celú domácnosť, ak ju máme postavenú na smart hračkách, ktoré nie sú dostatočne zabezpečené teraz sa ale veľmi tak skloňuje je taká dilema medzi 5G sieťou a medzi satelitným internetom. A počúvame dosť aj o Starlinku, čo teda, aby som vysvetlila, je projekt od SpaceX spoločnosti a vlastne zameriava sa na vytvorenie takej globálnej satelitnej siete. A vlastne oni chcú poskytovať vysokorýchlostný internet po celom svete. Ale aký je vlastne rozdiel medzi satelitným internetom a týmto Starlinkom? Tak aj Starlink je technicky za satelitný internet, lebo je to internet poskytovaný so satelitou. Čo mi ale iný. Áno, to čo, si, to, čo si väčšina používateľov predstaví pod pojmom satelitný internet, alebo to, čo bol satelitný internet 10 rokov dozadu, tak ste to možno videli v nejakých televíznych reportážach z nejakej vojnovej zóny, alebo spúšte, že teda nejaký ten redaktor bol pripojený cez nejakú satelitnú linku. A uh, tamto poskytovali tzv. geostacionárne satelity, čo sú satelity, ktoré sú na orbite pomerne vysoko nad našimi hlavami, nejakých plus minus 36 tisíc kilometrov nad našimi hlavami. A ten internet je tým pádom pomalý, pretože uh, ak sme sa bavili o nejakých latenciách, tak keď si zoberieme, že ten signál musí z nášho zariadenia ísť na ten satelit a vrátiť sa na Zem, na nejaký server a server nám teraz odpovie nejakú požiadavku a zase to vystrelí na ten satelit a pošle nám to na Zem, tak uh, len jedna táto cesta, kým to svetlo prekoná tú vzdialenosť, tých 36 tisíc kilometrov hore-dole, je nejakých 240 milisekúnd. A teda, kým dostaneme tú odpoveď, tak uplynulo ďalších. Čiže bavíme sa o internete, kde teoreticky tá minimálna latencia je nejakých 500 milisekúnd, aj pol sekundy. Ja väčšinou, väčšinou je ešte aj trošku väčšia. Ja keď som sa s tým niekedy hral, tak nameral som väčšinou nejakých 600, 700, 800 milisekúnd. Čiže nie je to určite použiteľné na nič real-timeové. Určite by sa cez to nedal zrealizovať nejaký videohovor alebo niečo podobné v reálnom čase. A ten Starlink to výrazne mení, pretože Starlink je tzv. low-earth orbit uh, konštelácia. Sú to satelity, ktoré sú nad našimi hlavami nejakých 350 až 500 km, čo je ako výrazný rozdiel oproti tým 36 tisíc km. No a tým pádom teoreticky v podstate za jednu milisekundu tie dáta prešírime na ten satelit a, a vrátime ich a vrátime ich naspäť, alebo teda za pár milisekund ich, ich vieme prešíriť. Vďaka čomu máme teda o mnoho väčšie aj prenosové rýchlosti, tým, že tých satelitov je výrazne viac, kým, kým na tom geostacionárnom orbite sú povedzme, že desiatky, možno stovky satelitov, tak Starlink má v konštelácii momentálne neviem, koľko tisíc satelitov. Priznal Myslím, sa, že okolo 12 som čítala, že čo je neskutočné okay, množstvo. Hej, je, je to možné, že je to 12 tisíc. Ja som počul, že Elon Musk mal taký cieľ, že vyše 30 tisíc satelitov, čo s čím ani nejaké akože úplne úrady a nejakí regulátory neboli úplne happy. Ale mm. bavíme sa teda o tom, že tých satelitov je násobne, násobne viac ktoré pokrývajú to územie, čiže aj tá kapacita toho pokrytia je o mnoho, o mnoho väčšia, čiže môžeme ísť do väčších e, prenosových rýchlostí. Čiže máme nižšiu latenciu, máme väčšie prenosové rýchlosti a z našich experimentov, lebo Starlink druhej generácie máme tiež túto na fitke, máme ho v našom labaku, alebo teda na streche, z našich meračiek a pozorovaní dnes ten Starlink o, ide minimálne tak dobre ako nejaké LTEčko. To znamená, že je to pre nás už dneska taký, že plnohodnotne použiteľný internet. Ktorý, na ktorom môžem pozerať YouTube video alebo si urobiť nejaký teamsový call s ďalšími ľuďmi a, a netrápi ma, že idem cez satelit. A je výrazne lacnejší, než boli tie geostacionárne stále staré satelitné o, internety. Mm -hmm. No. Dobre. A, a má, má teda ešte jednu obrovskú výhodu, že nepotrebuješ stavať pozemnú sieť staníc, mm -hmm. tak ako sme zvyknutí, že každých 200-300 metrov v meste nejaká, o, je nejaká, nejaký stožiar s anténami čo sa teraz krásne ukázalo a ukazuje sa napríklad to pri takých situáciách, ako je vojna na Ukrajine, že keď, keď tá pozemná sieť skolabuje, tak tie satelitné siete dokážu podržať konektivitu tým dôležitým, dôležitým buď inštitúciám, alebo aj bežným ľuďom. Mm -hmm. Ty si hovoril, že teda sú výrazne nižšie tie satelity umiestnené. Ja som sa dokonca dočítala, že sú v troch, v troch rôznych výškových úrovniach. Prečo je to tak? Za to, že ich je tak veľa, tak aby sa, na to tak ľudovo, zmestili, alebo to má nejaké špecifické uh, dôvody? Myslím si, že hlavný dôvod je práve to, že každý ten satelit potrebuje mať ako keby svoju obežnú dráhu, na ktorej sa nezrazí ideálne mm -hmm. s iným satelitom, čiže potrebujeme, aby sa tie satelity nepozrážali a je ich veľa. A Starlink nie je jediná konštelácia. Amazon momentálne, pokiaľ viem, stáva svoju konkurenciu Starlinku, volá sa mm -hmm. to duším projekt Kuiper, alebo Kupier, Uh, viem, že Boeing, tuším, niečo tiež takéto zvážuje alebo stavia, nie som si teraz úplne istý. No a proste tých satelitov tam hore nad našimi hlavami budú ťažké 10 tisíce, čiže mm -hmm. preto sú tam tie jednotlivé úrovne, uh, kde, sa tie, kde sa tie satelity uh, pohybujú nad našimi hlavami. Ale reálne vy ako používateľia Starlinku si to ani nevšimnete, ani to neriešite. To je asi pár kilometrov, čo tak, žiadne aj pre, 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 ten, pre ten prenos signálu je to takmer nič. A tam je skôr zaujímavé to, že kým uh, pri geostacionárnom satelite Satelite sme zvyknutí na to, že satelit je stále v tej istej polohe, preto aj tá satelitná televízia, hej, asi ste viacerí, si pamätáte, že ste niekedy možno montovali niekde, niekde satelit a museli ste ho nasmerovať na tú družicu. A toto pri týchto nízkoorbitálnych satelitoch nefunguje, pretože oni sa teda obiehajú Zem výrazne rýchlejšie, než sa krúti Zem. A napríklad Starlink sa každých 15 sekúnd prepína medzi satelitom. Hej? Čiže tam je zaujímavá, zaujímavá tá vec, že vy síce máte ten Starlinkový tanier niekde na streche, ktorý mm -hmm. sa snaží mieriť hore na oblohu, ale to, čo on robí, je, že on sa stále pozera, že kde má kedy viditeľný nejaký satelit a každých 15 sekúnd sa prehadzuje medzi satelitom, lebo ten satelit sa pohybuje nejakou rýchlosťou povedzme 8 km za sekundu, čiže relatívne rýchlo. A on není viditeľný dlhodobo pre ten tanier. Takže ten tanier sa musí naozaj stále prehadzovať medzi satelitmi, ale vy ako používateľi asi to nemáte všimnúť. Dobre, a naozaj to nevšimneme takéto časté prehadzovanie, neovplyvní to tú rýchlosť? Nevšimnete si to, lebo je to naozaj o, základná, architektúra tej služby. Čiže tá služba bola navrhovaná s tým, že tie satelity toto musia robiť. A určite to nie je také, že by každých 15 sekúnd vám nejak vypadlo spojenie a čakali by ste na nový satelit. OK, dobre, to je celkom pozitívne. A teda veríš, že teda Starlink asi má cieľ dostať to internetové pripojenie všade aj do oblasti, kde dnes možno ešte ani nepoznajú slovo internet. A veríš, že také niečo sa dá dosiahnuť a že to Starlink dosiahne? Dá sa to dosiahnuť určite. Myslím si, že to Starlink aj určite dosiahne a myslím si, že Starlink nebude jediný, ktorý to dosiahne. Že tých služieb, ktoré proste pokryjú globálne internet na Zemi z nejakých nízkoorbitálnych satelitných konštelácií bude niekoľko. A kedy si myslíš, v akom časovom horizonte by sa to takéto niečo mohlo udiať? Priznám sa, že neviem momentálne, ako sú na tom s globálnym pokrytím, že čo všetko už majú pokryté a nemajú pokryté. A, takže ale myslím si, že sú to do, ako, horizont mesiace a nejaké najbližšie roky. Ako, určite to nebude trvať dlho, lebo a, cieľom týchto služeb je naozaj pokryť a, celý, celý svet. A už keď máte tie satelity vystrelené hore, tak už je jedno, že či pokrývate oceán, Aliašku alebo nejaké mesto. Aj tomu satelitu je to úplne jedno, že nad čím mm -hmm. on momentálne letí čo pri tej klasickej mobilnej sieti, no ľahšie sa stavali bázové stanice v meste, než by ste ich stavali niekde uprostred nejakej divočiny alebo uprostred oceánu, kde to ani není možné. Koľko si ale myslíš, že bude trvať, kým si takí ľudia, ktorí teraz dostanú, povedzme, že to pripojenie internetové, ale nevedeli predtým nejakým spôsobom používať ten internet a nevedia sa v ňom orientovať, alebo čo všetko im možno môže poskytnúť, tak uh, koľko si myslí že bude trvať, kým si naň zvyknú a bude to vôbec nejaký plynulý prechod, alebo ako to bude vyzerať? No tu je pekná, pekný vývoj, ktorý pravdepodobne možno málo kto čakal, že ono sa to už deje a väčšina ľudí ten satelitný internet možno začne využívať s tým, že nebudú vôbec vedieť o tom, že využívajú satelitný internet. Pretože sa napríklad, napríklad Starlink s T-Mobile v Amerike urobili dohodu, že niektoré časti územia Spojených štátov, ktoré je ťažké pokryť tou pozemnou sieťou, mm -hmm. typu nejaký Grand Canyon si môžeme predstaviť, národné parky, proste nejaká Arizonská púšť a tak ďalej. Takže tie vlastne pokryje Starlink. To znamená, že Starlink vypúšťa nejakú novú generáciu satelitov, ktoré budú nad tým územím svietiť na bežnej frekvencii mobilného operátora a majú antény dostatočne citlivé, aby zachytili signál z bežného nemodifikovaného smartfónu. To znamená, že v veľmi blízkej budúcnosti a na niektorých miestach na Zemi sa to v podstate už dnes deje. Sa vám môže stať to, že vy na svojom telefóne vidíte, že ste pripojení v sieti T-Mobile, vidíte nejaké paličky signálu, ale v skutočnosti nekomunikujete s pozemnou stanicou, ale komunikujete so satelitom na nízkom orbite. Ja som, ja som o tomto o, písal aj pár mesiacov dozadu článok na Týždni a tak trošku provokačne sa volá, že kedy začneme telefonovať do vesmíru. Takže ak niekoho táto téma zaujíma viacej, tak o, robím si teraz o, promo na svoj vlastný článok. Ale Áno. ja som videla ten článok, len som sa k mu potom nedostala, ale mám ho uložený, že chcem si ho prečítať. Ale všeobecne asi takéto technológie budú sa len viac a viac vyvíjať a ani nevieme, čo vlastne budeme používať možno v budúcnosti uh, niekedy. Ale rozhodne sú technológie, ktoré budú v budúcnosti asi priekopníkmi, ale ešte možno o nich až tak nevieme alebo nie sú až tak v povedomí ľudskom. Máš si nejakých takýchto favoritov, ktorých si myslíš, že vedia nám v budúcnosti výrazne uľahčiť život, ale ešte teraz možno nie sú tak využívané? Neviem, že... Ja, ja strašne nerád robím technologické predpovede, lebo to potom dopadne ako ten slávny výrok Billa Gatesa, že nebudeme potrebovať viac ako 640 kB pamäte nikdy v živote, no tak dneska si z toho robíme 30 rokov vtipky alebo koľko. A každopádne, ako tých technológií, ktoré prídu a ak prídu, a bude určite veľmi veľa. Ja som mal pár mesiacov dozadu s môjim strikom peknú debatu o kvantovej teleportácii. Pekná bola v tom, že ani jeden z nás tomu nerozumie, takže o to viacej nás bavilo o tom debatovať. Ale teda tam je ten koncept, že či vďaka nejakým kvantovým javom budeme môcť cestovať rýchlejšie ako svetlo, čo je samozrejme akože asi je hudba veľmi ďalekej budúcnosti. Ale keď, keď si sa pýtala vyslovene na to, že uľahčiť život, tak ja tak tajne dúfam, a nie je to nejaká revolučná technológia, ja tak tajne dúfam, že ešte sa vrátia časy nadzvukového osobného lietania, pretože jednak ma mrzí, že som teda nezažil éru Concordov, kedy sa dalo preletieť Atlantik za tuším 3 hodiny. A jednak uh, mám tam takú osobnú pohnutku z toho, že kedy si ma, stále, stále, ma veľmi baví cestovať a kedy si som si lietanie vyslovene užíval, ale už si ho stále užívam menej a menej. Takže ak by prišla už len technológia, ktorá mi každý let oh, niekde na druhý koniec zeme skráti o polovicu, čiže nejaké to nadzvukové lietanie, tak ja osobne sa veľmi poteším, aj keď to nie je revolučná technológia budúcnosti, je to niečo, čo tu paradoxne už bolo, len potom sa to nejak prestalo využívať. Ja verím, že sa ti to naplní a prajem ti, ani nie, že málo lietania, ale veľa lietania za málo času. A takisto by som vlastne aj v tom 5G labe darili projekty, aby ste dosiahli latenciu možno ešte nižšiu, ako máte teraz uh, v nejakej predstave, že do budlískej budúcnosti sa vám podarí dosiahnuť. Ďakujem ti veľmi pekne, že si takto porozprával, o, uh, že si nám priblížil mobilné siete aj celkovo uh, tieto technológie. A prajem ti teda ešte všetko dobré, malo alebo teda veľa lietania a ďakujem ti, že si dnes bol tu hosťom. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie. Užil som si to, takže teším to sa. Teší, sa to je hlavné. <laughs> Ďakujeme krásne.